Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu, kde si ukážeme, ako vytvoriť Pegasa. Tak sa dobre pozerajte. Tak. Začneme asi tým, ako kolo spáriť, ale najprv vám ukážem, vytvoríte nejakú tú pariacu miestnosť, som to dala takto, ale nemôžu tam mať svetlo. Nemôžu, lebo sa vám nespária. A keď chcete, aby sa vám spárili, tak je na to potreba... Počkajte, vypnem si váš. Dobre. Keď chcete, aby sa vám spárili, tak si tu dáte takto dva bloky. Ja som si na to položila aj sklo. Normálne sklo som si na to položila, ale potom som ho nakoniec dala dole a spárili sa mi tiež. No, najprv si spárite bielinku s bleskom. A vytvorí sa vám bodka. Bodku si spárite s bielinkou a vytvorí sa vám fujačik. Fujačika spárite s bleskom a vytvorí sa vám punťa. Potom si pôjdete ochočiť zebru. Hneď vám ukážem aj ako. Zoberieme si jablíčko. Jablíčko si zoberieme. Jablíčko. A... Dobre. A ideme ju ochočiť. Tak. Nájdeme si zebru. Musím nejakú zebričku nájsť. Ježiš, toto ja nechcem. Zebru som zobrala. Zoberte si jablíčko. No tak nič. Takto spravíme takúsky. Dobre. Dobre. Teraz tam... Tak, ideme. Keď si ona je veľmi plachá. Keď zlazím z konia, zlazím z neho, ona bude... Nedá sa ju proste otočiť. Ale keď pôjdete... Len na tomto koniu sa ju dá otočiť. Vidíte k nej, tak, tam dáte do prosím jablíčko a už ho máte, popíšete si napríklad koníčatko, napríklad, ale keďže ja ju už mám, tak ja si len zoberiem koníčku a tým pádom ju už máte ochočenú. A potom si ju spárite. A potom si spárite, ja som si pomývala fifinka, a fifinku spárite buď s bielinkou, alebo s bleskom. Máte buď s bielinkou, alebo s bleskom, čiže s bielou, alebo s čiernou. A vyjde vám takáto. A potom si už len dáte Essence of Darkness. A dá sa spraviť aj biely Essence of Light. Takže keď nám dáte, vidíte, už ide. A už máte. Len on vám, že sa nedá vypozorovať, ale niekedy uteká. Viete. Tak. A potom vidíte? Keď takto klikáte, tak to nejde. Ale zoberete si ju
a vyletíte s ním bodky si zaberete toto a vyletíte s ním do výšky 160 metrov. Ale ja vidím viacej, lebo ja to nemám presne. Tak ja dám 200 metrov a pozvonám kliknete a vidíte už bújka. Najprv musí spadnúť, jeden za ním. Kresky. Aha, vidíte. A máte bieleho. Ten biely idem dole poborskou rýchlosťou. Idem. Vidíte. A máte ho. Ale keď ho máte, tak nezabudnite aj na to, že ho môže utiecť. A samozrejme, až máte bieleho, tak, ale pozor na to, len biely sa dá dať. Len biely sa tak dá dať. Len biely sa dá dať do amuletu. A to do Sky amuletu. A to takto. Vidíte? A máte pásik v amulete. Keď ho máte tam, tak si ho môžete odložiť. Hoci kde. No. A máte úspešne hotového. Tak. Ja som rada, že ste si toto video pozreli a ďakujem vám. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Ahojte!